Takže nazdar všetci, moje meno je Stanley Whiteman a vítam vás pri svojom ďalšom Whiteblogu. Macho má rád, keď vlogujem pri hociakých blbostiach, pri hociakých blbých príležitostiach, tak teda toto ide pre neho zase. Zostal som doma, nešiel som do školy, pretože musím strážiť mladšieho brata. A akože ne, že by som nejak s tým mal veľmi problém, že nemôžem ísť do školy, však áno. A tak hlavná vec, čo by som vám v tomto Whiteblogu chcel povedať je, že nová séria z tohoto kanála, čo som sľuboval, na tento týždeň sa tento týždeň ešte ako si neuskutoční, keďže ešte treba vychytať nejaké tie veci, či už s názvom, alebo s introm a outrom. A to ešte chvíľočku potrvá, kým sa tieto veci vychytajú. A tak každopádne posledný týždeň bol taký akože dosť zaujímavý, by som to tak povedal. V sobotu a v nedelu brigáda v Národnom tenisovom centre. Čau, Peťko. Videli sme hrať Cibulkovú, Hantuchovú. Sami sme boli v hľadisku, keď hrala Cibulková a s keď sa rozsvičovali Cibulková s Hantuchovou, čiže to bol taký zážitok celkom. Ježiš. No tak, to by bolo asi tak na dnes tak asi všetko. No. Vonku sa asi konečne trošičku ustávajú, čiže vyzerá to na celkom pekný víkend. Dobre, učím sa s vami. Čus.